Naposledy sme boli pred 16 a pol roku. Áno, po svadobnej ceste, druhá svadobná cesta s deťmi. A tu už ty si pripravený? Ja som určite pripravený, až predpripravený, až teraz. Uvidíme, čo sme zabudli. Pasy, tak sa otáčame. Došli sme až na koniec ulice a otáčame sa pre pasy. Že sme vyrazili. Môžete ísť pracovať do slovenských železníc. Predstavte si, že ten Dunaj uvidíme aj v Rakúsku, v Kremsi. Púšťame Slovensko. Tešíš sa na marhuľové guľky? Ja neviem, čo že ideme na Milan. No? Nepôjdeme, že hlavný cieľ je obed a dostať sa do Nemecka. Tak. A zase Dunaj, ale vo Viedni. Šli je tu nejaký marhuľový festival. Marhule sú všade. Ešte aj stromčeky sú z marhuľovou zdobené. Marhuľový bol. Jurko, pozri, aj také ozdoby marhuľové. Tu marhule. Kde je tá reštaurácia? Jurko, hľadaj. Tento kostol naservírované. Dobrý? Majú obalená zmrzlina v orieškoch a to nie je tam. Ako by. Chutí? Sme rezervní skule za 2 týždne získal nejak 500 000, 600 000 miliardov. Ako to? Janko, chcel si kúpiť, nie? Nejaké kufor. Treba nám kufor. Taký to vyzerá. No, ak nemáme miesto. No. Čo babka Julka mala. Tie boli dobré, tie sa tak dobre odrážajú. Není veľká táto. Toľko ti už Koľko? stojí. 7 000. Stojí reálna motor. Drahá. Čo? Ešte aj gumivci? Super.
Dobre? Oser nie. To je druhý typ. Menšia, červenšia. Sladšia. Nie, bo ten obal je Tretí druh. Taká jemná. Jurko, aká je tretia? Tak marhuľový zážitok mám úplne z tohto mesta. Cez vizuálny zážitok, cez tie všetky stánky, balóny, chute, knedličky a ešte aj sme si dali marhule na odchode v parku. Rôzne druhy. Úžasné mestečko Krems. Marhuľové mesto. Veľmi dobré. To autičko.